Kvôli tým tvojim bestvám som zabil nevlastného otca aj brata. Bola to Velesova podmienka. Ja som ju splnil! Len synáko si nikde. Vestba zrejme nebola naplnená. Môžeš byť rád, že ti tu na mieste nepodrežem hrdlo ako obetu tomu tvojmu Velesovi. Ja už mám na rukách krvi dosť. Opohaj sa mi ešte raz prísť pred oči.